yeah. Takže čaute. Ako sme vám sľúbili, toto je video, nie fotky, ale video. Miesta, kde bývame, takže kameraman, prosím, otočí kameru na... OK, takže bývame asi... Čo ja viem, koľko to môže byť? 100 metrov. 100 metrov od mora, to nie je 300 metrov. Tak to bude, 100 metrov od mora. Vidíte originál. Bývame v Sea Spray Apartments, čo je asi túto. Takže ideme dnuka. Naša poštová schránka. To je ona. Oh yeah. Musíme prekonať najprv vzdialenosť asi 22 schodov. Toľko ešte nebude. Máme na prvom poschodí. Zapalíme si svetlo. Stojí kľúč. No. Ideme svetlo. Ušetríme. Takže vítajte v našom paláci. Hneď ako vôjdeme do tohto zázračného komplexu, musíme sa vyzuť, pretože dneska sme po týždni pratali. Vyplievame elektrínu. Prosím, záver, pán kameraman. Takže toto je naša prvá miestnosť, prejdeme z protismere hodinových ručičiek a táto miestnosť sa nazýva Ružová. Je to takzvaná Princess. Oh yeah. Pozrite si tie skrine. Krásne. Primorský štýl na stene Panna Mária, vedľa sú obrázky, ktorých autorov nepoznáme, asi 19. storočie. Dve gitary, jedna manželská posteľ, nočný stolík, šuflíky, dvakrát stolička, nádherný výhľad do... to netočme. Miestnosť a priestory pre česanie, Dominik si tu rozčesal vlasy. Tu sa originál, že češem. Takto si sadnem, podrž to. Originál. A takto, originál. Aj sviečky. Češem. Dobre, stačí. Má originál pre koníky. Nikdy nevie prestať. Stačí. Pán zrkadielkom. Čau, ako sa má? Dobre, ďalšia miestnosť. I got you. Toto je veľmi podstatná zastávka, kde trávime veľa času, toto je zrkadlo. Prechádzame do asi najpoužívanejšej miestnosti tohto komplexu. Toto je kuchyňa, ako si môžete všimnúť, pozostáva z jedálneho stolika, s počtom stoličiek dve kusy. No, potom tu máme pračku, ako si môžete všimnúť, tak práve sme doprali. Neviem, ako sa vypína pračka, takže asi to vypadne samo. Kuchynská linka, ktorú sme popratali. Máme tu navarané jedlo. Radšej nedávajme. Riad je umytý. Oh yeah, špagety. Zo salámu. Umytý riad, rýchlované kanvice. Toastovač, hriankovač. Dneska sme si kúpili aj púr. A tuto Carrefour značka. Tiež tu máme ľadničku, pretože je pradená. Akvárium ste videli už takedy? Pestujeme rybky. Originál akvárium. Zamrazené. Dobre, tuto môžeme uvojsť a prejsť do balkónovej časti, ale najprv musíme dať stenu preč. Dáme stenu preč? Dáme stenu preč. Pokazené. Dobre, takže nech sa páči. Utierka. Jedna utierka. Dole máme palmy. Originál, že palma susedová. Takže tu je balkón. A vchádzame do miestnosti, ktorá zanechala hlboké emocionálne stopy v našich srdciach, pretože to bola naša prvá miestnosť, kde sme spali. Oddelenie, samozrejme. Takže toto je modrá izba pre psov, alebo ako sa to nazýva. Takže nachádza sa tu veľká vstávaná skriňa, taktiež zasúvky, svietidlo Je to ventilátor. Ventilátor a veľmi podstatná časť našej výbavy sa nazýva Lovci pokladov.
áno, aj so sieťkou. S nimi sme si pomohli, aby sme mohli pestovať rybky. Taktiež veľmi očakávaná miestnosť, kúpeľňa, ktorá je veľmi priestranná. Zapalte svietla. Obidvie. Takže tuto je odkladacia časť, vaňa, ktorú nepoužívame. Čo je toto? Umývadlo, záchod. To je ten záchod. Tu je boiler. Spomínaj, v boilere zapíname, vypíname. Boilere. Boileris. Dobre, ideme preč, kúpeľne našej. Kúpeľne uzavrieme. Dobre. Teraz sa znova obujeme, pretože... Tak sa obuješ. Originál. Dáte si tenisky. Tie týždňové ponožky už normálne mi brzdia. Papuši. Dáte si klobúk, bo vonku peče. Zasneme svetlá, pretože šetríme. Áno, toto je posledný záber. Ešte záber na lampu poprosím. A ideme. Poď. Čo tu svieti? Sme dokamerovali? Zamkneme bytík. Dobre, a dostávame sa do najluxusnejšej časti tohto komplexu. Si apartmán, či ak sa voláme. A je ňou pochodzná strecha, ktorá je plochá, využívaná ako priestor pre odkladanie mokrých častí hradík. Taktiež sa dá využívať na grilovanie, na opaľovanie. Do opačnej strany sa samozrejme otvára. Nie. Áno. Beriem si kľúč, aby sme sa nevymkli. Dobre, takže je tu veľmi jasno. Keď ste niekedy pozerali Vinetu a sú tu také múry. A tento pohľad stojí za to. Oh yeah. Like a real man. A vidíte? Tamto chodíme, vidno moju ruku. Vidno tvoju ruku. Je svalnatá? No, není. tam. Počkaj, poď tak. Tam chodíme sa opaľovať, teraz sme sa chodili, teraz ťažko pracujeme. Tamto sa chodíme opaľovať. Tam som bol ja, na prechádzke, tam. Tamto bol on. A tam, kde bol on, nevidno. Tam, kde som bol ja, je tu za týmto domom. Dobre, počkaj. Dovoľ. Neviem, či vidíte, ale vzadu, tam, pokračuje more. Tam, keď sa dostanete, tam, keď vás odfúkne, tak máte problém. Dobre, takže, vážení, toto je asi... Ešte nie, pretože ďalšia podstatná časť je takzvaný kostol, vidíte ho? Stále sme evanjelici, či čo sme? Katolíci. Rimokatolíci. Protestantskí katolíci. Ale nie, robí sa sám, sme katolíci, rimokatolíci. Ešte stále. Pravoverný kresťan. Tamto je mesto, tam sme niekedy bývali. A tam je Wi-Fi. Tam nás vyhodili. Z tamtého hotela. Tam dneska skúsime ísť znova. A tam budeme pracovať. Luna Holiday Complex. Keď si všimnete, tamto v diaľke, Luna Holiday Complex, presne tento tu na, 500 metrov od nás máme naše toto pracovisko. tu na je naša práca. Bude to veľká. A tam ide loď, pozrite sa. Surfer si to užíva na plnobrátky. Aj my ochutnáme. Dobre, takže posledný záber na naše hlavy. Hlava. Vidno nás. Takže týmto vás chceme pozdraviť z nádherného miesta Malty, mesto Melieha a buďte zdraví, požehnaní, veselí ako my. A tiež si popratajte raz za týždeň. Ďakujeme. Majte sa. A ďakujeme za všetko, za modlitby. Čaute. Aj za peniaze. Čaute. Počkej. Čaute. Čau.